Pekný podvečer prajem až večer, drahí priatelia, milé deti, tie malé, stredné, aj tie najväčšie dospelé deti. Srdečne vás pozdravujem. Moje meno je Antonia Kurimsky-Oršavská. Tiež som doma, som dieťa, ktoré miluje rozprávky a preto je mi veľkou cťou, že Tomáš Krištof Kuchársky ma nominoval a môžem sa zapojiť do tohto úžasného projektu, ktorý spríjemňuje večery deťom aj ich rodičom počas týchto všakovakých všelijakých chvíľ. Takže ďakujem. Mám kopec detských knížiek a preto bolo ťažké vybrať si, ale nakoniec zvíťazila táto kniha, ktorá sa volá Chlapec s očami ako hviezdy od autora Perole Kvet a s nádhernými ilustráciami Martiny Matlovičovej. No, ja som z neho, z tejto knižky, z tohto diela, som sa snažila vybrať najpútavejšie časti, pre mňa najzaujímavejšie. Tak sa teda poďme do toho pustiť. Všetci, ktorí budete počúvať, si určite vyčistite svoje slúchadlá. Možno si pokojne sadnite, alebo si ľahnite. Zatvorte si oči a postupne sa skúste preniesť do tohto nádherného sveta rozprávok, ktorý vám každý večer tento úžasný projekt Prečítam ti rozprávku ponúka. Ja si vezmem svoje kukadla a môžeme začať. Chlapec s očami ako hviezdy beží dolu úbočím. Naháňa pestrofarebného motýľa, ktorý dosť rýchlo rastie. Chlapec to však nevidí. Dychtivo beží ďalej za motýľom, ktorý len ďalej rastie a rastie. Asi v polovici úbočia sa chlapcovi konečne podarí motýľa chytiť. Ale ten je už taký veľký, že aj s chlapcom stúpa vysoko k oblakom. Chlapec už nemôže nič robiť. Ak sa pustí, bude nebohý. Nebohý, nebohý. Keď sa chlapec prebral, uvedomil si, že sa ocitol na mekej, modrej tráve. Lúka, na ktorú motýľ chlapca uniesol, bola totiž celá modrá. Rástla na nej modrá tráva s dlhými prstami, modré stromy s roztrapatenými vlasmi a modré kvety s veľkými ústami. Aj obloha nad lúkou bola modrá. Kde to som? Spýtal sa chlapec motýľa, ktorý sedel vedľa neho. Ja neviem, možno sa ti to len sníva, odpovedal motýľ. A prečo je všetko modré? Vyzvedal ďalej chlapec. Nebude to preto, že je to tvoja obľúbená farba? Naznačil mu motýľ. A ako sa volá táto krajina? Chcel vedieť chlapec. Môže sa volať ako len chceš? Upozornil ho motýľ. A kde leží? Vypytoval sa chlapec. Na žiadnej mape ju asi nenájdeš, prezradil motýľ. Aká je veľká? Neprestával s otázkami chlapec. Akú veľkú si ju dokážeš predstaviť? Spýtal sa motýľ. Skôr než stihol chlapec niečo povedať, už sa aj na zem sypali modré lupienky ružín. Keď sa chlapec postavil, rozhliadol sa okolo seba. Videl poletujúce motýle, kone, čo sa pásli pri potoku a veľké stromy, ktoré mávali konármi. Zdalo sa mu, že si niečo šepkajú. Aké je to tu všetko zvláštne a pokojné? Skonštatoval chlapec a vykročil ku koňom, čo sa pásli pri potoku. Ako sa vlastne voláš? Spýtal sa motýľa, ktorý poletoval okolo. Nemám meno, priznal sa motýľ. Ani ja nemám meno, povedal chlapec a usmial sa. Dobrý deň, kone, aké ste len krásne, nadšene zvolal chlapec, keď k ním podišiel. Dobrý deň, odpovedali kone zborovo. Chutí vám?
spýtal sa chlapec. Chutí, odpovedali kone opäť zborovo. Ešte nikdy som nejazdil na koni. Veľmi rád by som si to vyskúšal, zasníval sa chlapec. Tak na mňa vysadni, navrhol mu kôň, ktorý sa pásol najbližšie pri chlapcovi. Keď už som tu, veľmi rád by som si obzrel celú krajinu, potešil sa chlapec. Ak nemáš nič proti tomu, budem ťa sprevádzať, zatrepotal motýľ nádhernými krídlami. Dám ti hádanku, chceš? Spýtal sa chlapec. Mám rád hádanky, prikývol motýľ. Tak teda dobre, počúvaj. Môžu kvapkať v plavkách kvapky? Spýtal sa chlapec. Kvapky v plavkách kvapkať môžu, odpovedal motýľ. A môžu plávať v kvapkách plavky? Pokračoval chlapec. Plavky v kvapkách plávať nemôžu, povedal po chvíli premýšľania motýľ. Odpovedal si presne tak ako ja, keď som dostal túto hádanku, potešil sa chlapec. A je to tak správne? Chcel vedieť motýľ. A záleží na tom, mykol chlapec plecami. Na druhej strane rieky sa rozprestierala krásna lúka. Uprostred nej majestátne rástol jeden veľký, jediný strom. Všetci traja samozrejme zamierili k nemu, aby si pod ním trochu oddýchli. Je tu nádherne, podotkol chlapec. V tom sa ako namydlený blesk prihnal smelý zajko. Niekoľkokrát obehol široký kmeň stromu a postavil sa pred chlapca. Volám sa Smelý Zajko a veľmi rád sa rozprávam s každým, kto má chuť rozprávať sa so mnou, prezradil chlapcovi. Tak si prisadni, Smelý Zajko, porozprávame sa. Vyzval ho chlapec. Najprv ti musím prezradiť, že ja veľmi dobre viem, že nič neviem, upozornil Smelý Zajko chlapca. Nikto nie je taký múdry, aby sa nemohol dozvedieť viac, skonštatoval chlapec. Čím viac sa s niekým rozprávam, tým viac sa dozviem, súhlasil s chlapcom Smelý Zajko. Dôležité je stále sa pýtať, pokračoval chlapec. No dôležité je aj o všeličom premýšľať a zisťovať, ako sa svet krúti, zareagoval Smelý Zajko. Motýľ aj kôň zadriemali a chlapec so Smelým Zajkom debatovali ďalej. Chlapec poprosil Smelého Zajka, aby mu porozprával aj o svojich dobrodružstvách v Afrike. A tak mu ich Smelý Zajko vyrozprával. Za ten čas sa na oblohe objavili tmavé mraky. Keď začalo hrmieť, motýľ aj kôň sa zobudili. Každý z nás má v sebe iný svet, ktorý ho neľútostne ženie vpred. Rozlúčil sa Smelý Zajko, niekoľkokrát obehol široký kmeň stromu a zmizol ako namydlený blesk. Keď sa slnko ukrylo za mraky, prišiel chlapec s motýľom za petami k zakliatej záhrade, ktorá ich vtiahla dovnútra. Stromy sa vykrúcali v čudnom tanci a voľnili pritom konármi ako veľké zelené chobotnice. V ich korunách hrali na neviditeľných flautách hrôzostrašní démoni. Vtáky divoko škriekali a poletovali zo stromu na strom. Tráva pískala, syčala a neustále menila farbu. Steblá vyrážali do nesmiernych výšok, škrtili, štípali a rezali ako tie najostrejšie nože. Zo studne uprostred záhrady sa valila trblietavá para a plazila sa po zemi ako obrovský had. A ako by toho všetkého nebolo dosť, po celej záhrade sa vírilo perie a listy stromov. Chlapec aj motýľ sa už začali triasť od strachu, keď zrazu všetko naokolo utíchlo. Pred očami sa im vynoril domček na stračej nôžke a na jeho terase
Baba Jaga. Vystrašila som vás, holúbkovia, všakže, zaškriekala Baba Jaga. Ani nie, klamal chlapec. No, trošku, pripustil motýl. Musím však priznať, že som ešte nič podobné nevidel, povedal chlapec. Ani si nemohol. Takúto záhradu mám len ja. A chcem, stratí sa v nej každý, kto sa mi nepáči. A už ho nikdy nikto nenájde, zaškriekala Baba Jaga. A ja sa ti páčim, uisťoval sa chlapec. Áno, maličký, ty sa mi páčiš. Preto ti prezradím tajomstvo. Zapamätaj si, že všetky cesty niekam vedú. Len si musíš správne vybrať a ničoho sa už potom nebáť. Musíš počúvať najmä hlas svojho srdca. Zaškriekala Baba Jaga a zmizla aj so svojím domčekom na stračej nôžke vo víre peria a lístia. Tak, a teraz pôjdeme na sever, povedal chlapec len tak pre seba a vykročil. Cestou rozmýšľal nad slovami Baby Jagy a vôbec si pritom nevšimol, že motýľ sa mu stratil za chrbtom niekde v zakliatej záhrade. Chlapec kráčal a až keď sa ocitol pri krásnych záhonoch kvetov, uvedomil si, že je sám. Bezradne sa obzeral okolo, ale motýľa nikde nevidel. Videl len okrídlené slony, ktoré lietali nízko nad zemou. Chvíľu ich pozoroval, kým sa pri ňom neobjavil Pampuch Pampúšik. Ahoj, ja som Pampuch Pampúšik. A ty si kto? Nemám meno, pokrčil plecami chlapec. To nič. Ja som Pampuch Pampúšik, meký ako vankúšik. Tvoje kvety sú naozaj nádherné, pochválil Pampúcha Pampúšika chlapec. Veď preto ich pestujem, aby si na nich mohli všetci popásť oči, upozornil chlapca Pampúch Pampúšik. A keď si všetci popasú oči na tvojich kvetoch, nebudú sa už cieť popásť na tebe, však? Usmial sa chlapec. Áno, presne tak, dal mu zapravdu Pampúch Pampúšik. Mňa našťastie ešte nikto nechcel zjesť, skonštatoval chlapec. No to máš šťastie. Mňa chceli zjesť všetci, ale ja som sa nedal. A po svete som sa kotúľal, až som sa dokotúľal sem. A tu som sa usadil. Usmieval sa spokojne Pampúch Pampúšik. A na čo máš tie lietajúce slony? Spýtal sa chlapec. Používam ich na polievanie kvetov. Sú to také lietajúce krhly. Prezradil mu Pampúch Pampúšik. A nevidel si tu v okolí poletovať takého veľkého motýľa s nádhernými krídlami? Bohužiaľ nevidel, odpovedal Pampúch Pampúšik. Tak teda prepáč, ale už musím ísť. Musím ho ísť pohľadať. Rozlúčil sa chlapec s Pampúchom Pampúšikom. Čím dlhšie chlapec kráčal, tým bol smutnejší. Keď už nevládal, utiahol sa pod najbližší strom. Všade ich tam rástlo neúrekom. Po chvíli si všimol na niti zaveseného čokoládového zajaca. Dostal na ňo chuť, tak sa po ňom načiahol. No len čo sa k nemu priblížil rukou, čokoládový zajac vyskočil o meter vyššie, takže ho chlapec nedočiahol. Prekvapene hľadel na zajaca. O chvíľu sa čokoládový zajac opäť spustil nižšie. Len čo chlapec natiahol ruku, čokoládový zajac znova vyskočil nahor. Kým si chlapec uvedomil, že si ho takto doberá motýľ, ešte sa to párkrát zopakovalo. Kde si sa stratil? Chcel vedieť chlapec. V tej zakliatej záhrade som zablúdil a kým som sa z nej stihol vymotať, bol si už dávno preč, odvetil motýľ. A ako si ma našiel? Letel som po tvojich stopách. Videl si aj Pampúcha Pampúšika? Pestuje nádherné kvety a stále sa bojí, že ho raz niekto zje. Skonštatoval motýl. Aj mne to napadlo. Pritakal chlapec a zamyslel sa.
Na čím teraz rozmýšľaš? Chcel vedieť motýľ. Raz som v jednej záhrade plnej kvetov naháňal žltú farbu. Ale ona sa mi vysmiala a vtedy som pochopil, že nemôžem byť stromom, prehovoril chlapec. No to je skutočne zaujímavé, ale celkom tomu nerozumiem, zareagoval motýľ. A raz som zase ležal celý deň na tráve a pozoroval oblaky. Keď som sa večer pozrel do zrkadla, videl som ich aj vo svojich očiach, povedal chlapec. O tom vôbec nepochybujem, uistil chlapca motýľ. A raz som sa zase zabával predstavou, že som mačka. Ale brechal som ako pes, zasmial sa chlapec. Tak to ma neprekvapuje, pritakal chápavo motýľ. Už som si oddychol. Poďme ďalej, navrhol chlapec. Poďme. Súhlasil motýľ a zatrepotal krídlami. Milí kamaráti, kam sa títo dvaja priatelia dostali a som rada, že sa našli, pretože to je podstatné, aby sme mali jeden druhého a mali s kým zažívať dobrodružstva, tak to, kam sa dostali ešte ďalej títo dvaja, to je tuto v tejto knižke. Lebo v každej jednej kapitole pozažívali a postretávali iné postavičky. My sme sa mali dnes možnosť stretnúť s celkom známymi postavičkami, myslím si, ako je napríklad Smelý Zajko, Pampuch Pampúšik, Strašiteľná Baba Jaga. A koľko ich tu ešte je? No ale aj títo naši hrdinovia, ktorých sme tuto v tejto knižke stretli, tak aj o tých sa môžete niekde v knižnici, ak si nejako online nájdete nejaké knižky, tak čo to prečítať. A pevne verím, že veľa z vás ich má už vo svojej knižnici. Ja som veľmi rada, že som s vami mohla tuto stráviť túto krátku chvíľku a podeliť sa s vami o tento rozprávkový príbeh, lebo myslím si, že teraz rozprávky nás držia nad vodou a hlavne všetkých spolu. Popriať vám veľa zdravia a všetko dobré, veľa slnka, nielen nad hlavami, ale aj v dušiach. No a teraz mi už ostáva iba nominovať ďalšiu slečnu. Moju kamarátku Kristínu Medvecku, bábko Heretikovú, ktorá je aj bábkarka a myslím si, že ona teda bude mať dosť veľký problém nájsť jednu jedinú rozprávku, o ktorú sa s vami podelí. Takže z Prešova sa s vami lúčim a srdečne pozdravujem. Pekný zvyšok dňa.